Prekážky ma nezastavia. Som niečo ako ninja. Bojujem. A neprestávam. Babi! Mal som prísť na večeru môj dobrý kamoš aj so svojou dospelou dcerou a ja si neprajem, že by si nás vyrušoval. Ale ja nechcem spoznať nového chlapca. Asi hovoril, že ideme babke. Pre mňa je podstatou asi hľadanie nejakej úľavy a nejakej nádeje. A je to rôznou formou. Snažili sme sa, lebo v skutočnosti častokrát teda sa takéto pekné slova spájajú s našim filmom, ale keď sme to točili alebo keď sme tie scény robili, tak vlastne tam sa deje veľa tragických vecí. A tie postavy sa snažia to nejako prežiť, používajú na to všelijaké vtipy alebo vnútorné nejaké komentáre, nejak sa to snažia zvládnuť celé. A to robia preto, aby sa nezbláznili. A nejakým spôsobom sa snažia dospieť k tomu, aby zvládli tento svet. Nechcete si zahrať nejakú hru? Ja si zahrám. Hej? Tebe sa niekto páči, že? Jak vyzerá? Neviem. Přijde mi, že film má takové pochopení pro chvíle, které bychom možná třeba nejraději vymazali z paměti. Jsou takové ty chvíle, když jsme trapní nebo nejistí nebo nevíme, co říct. Proč vás zajímají právě tyhle okamžiky? Pretože to je náš život, myslím si, a nedá sa predtým ujsť. A niekedy sú práve tieto momenty veľmi dôležité a práve to, čo niekedy až potrebujeme, aby sme pocítili, nepocítili, ale aby sme si uvedomili, kto sme, alebo aj nejakú blízkosť voči nejakým iným postavám ľuďom. Neviem, podľa mňa všetky tieto akoby trápne chvíle, ktoré sa občas v našich životoch dejú, sú častokrát vlastne tie, kedy rastieme alebo kedy si niečo uvedomíme. Babka raz povedala, každú tieseň lieči pieseň. Mám ťa rád, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Sme sa snažili vlastne prísť s nejakou metaforou, keď sú nejaké dva tábory proti sebe a vlastne niekedy ani niektorí ľudia nevedia, prečo v niektorom týme sú, proste sa tam ocitli, lebo tam boli kamaráti, alebo proste tak. A nemusia to byť teda iba kolobežkári a skejťaci, vlastne deje sa to podľa mňa mnohým ľuďom aj vo vážnejších nejakých témach. A vlastne toto nám prišlo ako taká fajn metafora, že pôsobí to tak detsky a pôsobí to tak vlastne nevyspelo, že sa budú hádať nejakí skejťaci a kolobežkári, čo inak podľa mňa je reálny beef. Ako reálne proste to je taký tenký ľad, mám pocit niekedy. A chceli sme vlastne prísť k tomu, že sme všetci chodci. Že aj keď niektorí sme kolobežkári a niektorí skejťaci, niektorí chodíme na bicykli a niektorí na koliskových korčuloch alebo na hoci čom inom, tak vlastne sme si rovní. Na to sme to použili, túto metaforu.